Ahoj, vítam ťa pri počúvaní ďalšej hypnózy Julmia. Opäť nastal čas na dovolenku pre tvoju myseľ. Témou dnešnej hypnózy je zbav sa obav. Nedávno som uverejnila vetu, ktorá hovorí, že najčastejšie si robíme starosti s vecami, ktoré sa nikdy nestanú. A chceš aj ty zapracovať na tomto? Žiť viac v prítomnosti a robiť si menej obav o budúcnosť? Skús túto hypnózu. Ako prvé si pohodlne sadni. Ideálne do nejakého mäkkého kresla, na gauč. Niekde, kde sa môžeš úplne uvoľniť. Tvoje oči pozerajú pred teba, nepozerajú však na nič konkrétne. Zrak je ako keby taký rozostrený. Zhlboka sa nadýchni a zhlboka vydýchni. S výdychom nechaj akékoľvek napätie, aby vyšlo von z tela. Pokojne sa nadýchuj vo vlastnom tempe a vo vlastnom tempe môžeš aj zhlboka vydýchnuť a cítiť, ako sa uvoľňuješ ešte viac. Ako tu takto sedíš? No, uvoľňuješ sa. Možno cítiš aj tvoje očné viečka, ako oťažievajú. Možno sú už tvoje oči zatvorené, možno ešte nie. Ale ty cítiš, ako sa tvoje mrkanie spomaľuje. Viečka sa stávajú ťažšie a ťažšie. Až sa tvoje oči úplne zatvoria. A ty cítiš, ako sa aj dých ešte viac spomaľuje, prehlbuje a zjemňuje. A ty vieš, že spolu s každým výdychom máš príležitosť napojiť sa na prítomný okamih. Môžeš cítiť, ako všetko, čo bolo a všetko, čo bude, sa rozplýva. Môžeš cítiť, ako ťa tvoj dých napája na prítomný okamih. A ty vieš, že práve cez dých sa môžeš kedykoľvek napojiť na prítomný okamih. Nielen teraz, ale kedykoľvek v budúcnosti to budeš potrebovať. Ak sa tvoja vedomá myseľ zatúla, je to úplne v poriadku. Môžeš si to všimnúť a buď ju nechať tak. Nech sa túla po myšlienkach, ako chce. Pretože tvoja nevedomá myseľ stále vníma. Alebo, ak chceš, môžeš tvoju vedomú myseľ jemne vrátiť k tomu, čo sa deje tu, teraz a k môjmu hlasu. Opäť prejdi tvojou pozornosťou na tvoj nádych a s výdychom si všimni, ako sa uvoľňuješ ešte viac. A možno si všimneš, že tvoja myseľ má tendenciu súdiť túto skúsenosť. Ak prídu myšlienky typu robím to zle, prečo mi stále ubiehajú myšlienky, prípadne toto je nuda,
trvá to pridlho, tak si to len všimni. Môžeš si tieto myšlienky všimnúť a proste ich nechať ísť. Vieš, ako je to možné? Je to možné, pretože ty nie si tvoje myšlienky. Tvoje myšlienky prichádzajú, no rovnako môžu aj odísť. Ty máš slobodnú vôľu nechať ich ísť. V tejto chvíli nie je nič iné, čo potrebuješ robiť. A nikde inde, kde potrebuješ byť. Nič nemusíš. Nemusíš sa nejak snažiť. Stačí iba byť. Ako sa posúvaš hlbšie a hlbšie do relaxácie a tranzu. Niektorí ľudia zistia, že trávia svoj čas sústredením na to, čo by sa mohlo stať, namiesto toho, čo sa skutočne deje tu a teraz. Zaujímavé na budúcnosti je, že sa ešte nestalo. Takže na rozdiel od minulosti alebo aj prítomnosti sa budúcnosť môže stať čímkoľvek, čo z nej urobíme. Niekedy sa to môže zdať nepravdepodobné. Až kým sa začneš sústrediť na to, čo chceš v budúcnosti. A začneš sa sústrediť na to, ako to dosiahneš. A začneš sa sústrediť na to, čo musíš urobiť, aby sa prekonali budúce ťažkosti. A postupom času sa veci zlepšujú. A ty vieš, že na vrchole každého kopca môže byť nádherný výhľad, nasledovaný cestou dole na druhú stranu. A je zaujímavé myslieť na to, že každý problém, ktorý niekomu pripadá ťažko zvládnutelný, iný zvláda bez problému. Ak by si sa mala sústrediť na to, čo chceš v budúcnosti, tak by ma tak zaujímalo, že čo to bude. Mnoho ľudí premýšľa o takejto otázke a najprv odpovedá premýšľaním o tom, čo dúfajú, že nebude. Myslia si, nebudem mať finančné problémy. Alebo nebudem sa neustále rozčuľovať nad vecami. Však toto myslenie len pomáha udržiavať problémy. Až pokým sa nenaučia niečo nové. Pokým sa naučia toto. Začnú premýšľať o tom, čo skutočne chcú. A aký bude život, keby ho napríklad sledovali s kamerou. Začínajú si hovoriť veci ako: mám odstup
a riešim svoje financie. Mám svoj plán splátok. Vyrieším svoje výdavky a teraz míňam iba na to, čo si môžem dovoliť každý mesiac. Alebo dostávam pomoc, ktorú potrebujem. Pozerám na to, čo ma kedysi rozčuľovalo a prichádzam na to, ako to zvládnuť. Viac plánujem. Keď si všimnem niečo, čo ma kedysi znepokojovalo, pozerám sa na to, čo musím urobiť a plánujem, ako tieto situácie zvládnem. Ak nemôžem niečo zmeniť alebo nemám nad niečím kontrolu, zistím, čo môžem urobiť, aby to bolo pre mňa zvládnutelné a zostáva v pokoji. Ak sa stane niečo ťažké, nepomáha mi sa o to ešte viac obávať. Namiesto toho sa uisťujem, že mám jasnú hlavu. Viac sa usmievam. Viac sa pohybujem a cítim sa energicky. Môj spánok sa zlepšil. Ľudia okolo mňa sa zdajú byť šťastnejší. Cítim sa viac uvoľnený. Mňa by tak zaujímalo, aké zmeny u teba nastanú a ako rýchlo. Začneš vnímať všetky zmeny, ktoré sa dejú. Časť teba sa môže učiť relaxovať. A môže využiť všetky životné skúsenosti, ktoré máš z relaxovania, od zaspávania v noci, po pohlcenie dobrou knihou, filmom či rozhovorom. A môžeš túto prirodzenú schopnosť učiť sa aplikovať aj na budúcnosť. A kým to budeš robiť? Kým budeš relaxovať? Ja budem chvíľku potichu a potom sa k tebe vráti. Sa opäť môžeš spojiť s tvojim telom a s pocitom, ako sa ponára do podložky, do kresla, stoličky, na ktorej sedíš. A ja neviem, ako dlho ti to bude trvať, možno 5 nádychov, 6, 7, 8. Kým skutočne precítiš tvoje telo, ako sa ponára do tohto kresla, gauča či stoličky. A kým sa tak stane, tak vieš, že tvoje nevedomá myseľ má priestor integrovať všetko, čo sa naučil a použiť to v tvoj najlepší prospech pre tvoje zdravie, spokojnosť a prosperitu v tvojom budúcom živote. S očami stále zatvorenými sa stále viac
a viac spájaš s miestnosťou, v ktorej sa nachádzaš. Cítiš, ako sedíš. Cítiš teplotu vzduchu v miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. Vnímaš zvuky, svetlo cez tvoje zatvorené viečka. A za chvíľku napočítam od 1 do 3 a keď poviem 3, môžeš oči otvoriť a budeš späť v oddychnutom a sviežom stave. Pripravený, pripravená na zvyšok tvojho dňa či noci. 1, 2, 3. Oči sa otvárajú a ty môžeš navnímať miestnosť, v ktorej sa nachádzaš, ponaťahovať sa, dať si možno pár hlbokých nádychov a výdychov a vítaj späť. A pokiaľ tak budeš cítiť, vráť sa k tejto hypnóze kedykoľvek to budeš potrebovať. A pokojne aj každý deň. Ďakujem ti za počúvanie. Ak sa ti táto hypnóza páčila, pomôžeš mi ju dostať k ešte viac ľuďom. Ak ju budeš lajkovať, budeš subscribovať na Spotify, YouTube. Ak sa ti páči tento môj projekt, podporiť ho môžeš na julmia.sk/podpora. V Plonskej zóne nájdeš komplexné online kurzy, ako aj viacej podobných hypnóz, ktoré sú dlhšie a idú viac do hĺbky. Ďakujem.